Volám sa Marek Rodák, venujem sa futbalu, hrám za Fulham v anglickej Premier League. Túto školu som si vybral preto, aby som sa mohol aktívne venovať futbalu a nevynechať ani jeden tréning. Na štúdium v tejto škole spomínam len dobrom. Mali sme veľmi kvalitných učiteľov a trénerov, ktorí nás mali neustále pod dobrohľadom. A čo sa týka mojich spolužiakov, boli sme veľmi dobrý kolektív, aj kvôli tomu, že väčšina z nich bola mojich spoluhráčov z mužstva. Zážitkov na tejto škole bolo určite mnoho. Najviac si asi spomínam na lyžiarsky a noc v škole, ktoré mi určite utkali v pamäti. Svojich nastaveníkov by som odkázal, že je to najlepšia škola pre športovcov, ktorú si môžu vybrať.